Tak, všetky tie informácie, ktoré potrebujeme k tomu, aby sme sa cítili lepšie, už máme. Veľa je toho na internete, veľa toho proste je na Facebooku, všetci nám hovoria, čo a ako máme robiť. Ale o čo ide? Ide skôr o to, aby sme vedeli tou zmenou prejsť. Aby sme vedeli tieto nové návyky zahrnúť do nášho každodenného života. Aby to nebolo len cvičenie týždeň alebo mesiac, ale aby sme to vedeli prijať za svoje, aby sme mohli vidieť a zažiť tú dlhodobú zmenu v našom živote. Takže aj to si ukážeme, nebude to len o cvičení, ale aj o tom, ako prejsť vlastne akoukoľvek zmenou v živote. Takže vitálna aj po 50-ke pomaly.eu a taktiež sa vidíme na platforme school alebo skool.com. Vidíme sa.